som sa ako debil, prepáč, že som na teba tak vybehol. Je toho na mňa teraz trochu veľa. Ženy, víno, spev, alebo začni s jogou. Chcel by som. Len ma série, čo mám v hlave. A mňa zase série to, že odkladáš to MR-ko. Ja nehovorím o tom nádore, hovorím o tom debilnom treťom oku. Na čo mi to je, keď neviem tej malej pomôcť? Milka? Hej, ten jej otec si po ňu nakoniec príde, lenže... Prevážame Milku na oddelenie. Milka? Miluška? To si ako vedel. Milka? Miluška, pamätáš si ma? Pamätám. Títo dvaja páni doktori mi vysvetlili, čo sa vlastne deje. Ja som sa vám prišiel ospravedlniť, ja som sa choval ako blbec. Samozrejme, že si zoberieme dceru domov k sebe. Len musím sa o tom porozprávať so svojou ex-manželkou. Áno, odvedieme Milku na oddelenie a potom privedieme za vami vašu manželku. Ex-manželku. Našťastie ex-manželku. Poďme. Ako si to vedela? Jednoducho, keď sme tam došli, tak som ho uvidel a vedel som, že bude robiť drahoty, ale že si ju nakoniec uberie k sebe. Problém je, že Milka o neho nebude šťastná. A Olahova sa nevylieči. A čo mne takéto tretie oko, keď neviem pomôcť? Neviem. Si s ním sexy? Sklamala ťa niekedy intuícia? Tisíckrát. A niekedy to bolo dosť kruté. A teraz si predstav, že ťa nesklame nikdy. Dopredu vieš, ako veci dopadnú a nemáš šancu s tým nič urobiť. A teraz čo? Mám ťa akože ľutovať? Ty ma už ľutuješ, kamoško? Existuje iný dôvod, prečo mi stále pomáhaš?